Ahoj, vás vítam u ďalšieho videa z Taking City. Dnešná téma je nový Lego set a panačikovia. Lebo panačikov je docela dosť, ale neviem, kde ich tu mám úplne dať. A taktiež je tu nový Lego set, ktorý keď si otvoríme tuto, trochu som ju roztrhal, no. Tak tu máme formu. Vypadá dobre, ne? Ale neviem, kde tu ju mám dať. Tu máme napríklad pizza auto, motorku, Ferrari, lode, surf a žralka a papagaja. Ale piráta tu nemám ešte. Som tam zabudol dať pred videom. Ale absolútne neviem, kde by som ho tu dal. Mne to nikde nepasuje. Ani tu, no. Ale nevadí. To vyriešime potom niekedy. Zatiaľ sa premiestníme do ďalšej časti Taking City. Tu sa od shortov nič nezmenilo, skoro iba toto. A tuto. A taktiež, no, ešte som tu pridal tieto červené. A taktiež je tu rebrík. A tuto je železo. Ak vidíte, dobre. Tuto je les, ako vy viete. A teraz vám niečo ukážem nové. Hej. Ako viete, tak tuto je vianočná dedinka. Hej, ktorá tu momentálne není, lebo kvôli technickým problémom. To platí aj pre divoký Taking City. Ale nebojte sa, ktorí sa nachádzajú tuto, v tejto poličke, hej. Zatiaľ. Nemôžem vám to dať ináč, lebo by ste ma videli. A to nechcem. Ešte. Ale nemusíte sa báť. 2. januára to bude ako predtým. Môžeme sa presunúť späť, aj keď nemusíte sa báť, potom budeme mať aj túto poličku. A potom sa sem vráti vianočná dedinka a divoký Taking. Nemusíte sa báť. A keď sa presunieme do divadu, tak tu je strašný bordel. Ale že strašný. Toho sa nemusíte bať. Už to tu moc na dlho nebude taký bordel tuto. Aj s lajkami, bohužiaľ. Presunieme sa do hlavnej časti. Tento Lego set sa mi veľmi páči. Hej. A taktiež aj Ferrari, ktoré je tam pri najkrajšom dome. O tom viete, že je short. A taktiež sa mi ľúbi, ako zatiaľ vypadá hrad. Hej, vypadá dobre. Aj keď sa tu bude meniť. Ale o tom budú videá až na Vianoce a shorty. Taktiež na Vianoce budeme mať vianočný príbeh. Hej. Asi vyjde možno 26. decembra. Asi tak nejak vyjde ten príbeh. A pre ďalšie videá a shorty dajte like a odber. Zatiaľ, čus.